Sobotu, pretekársky deň a za sebou kvalifikáciu. V kvalifikácii som skočil na 5. mieste, čo si myslím, že je veľmi dobré umiestnenie a po celom prekúpaní auta, po tej stránke toho setupu a po pomoci Jara Krajčího, tak sa nám to podarilo dať na takú dobrú cestu, si myslím, ale treba ešte toho veľa zmeniť, pretože mám dosť nekľudný zadok a to tu pri tých brzdách spáje veľmi dôležité, takže verím, že spolu s týmom to zanalizujeme a do pretekov to bude lepšie a lepšie. Takže držte mi palce v prvých pretekoch a držte mi palce takisto aj v tých druhých. A niekto nám tu chodí a strašne tu škrípe. Čaute. Na starte, takže máme po prvých pretekoch, do ktorých som štartoval z 5. miesta a mal som dobrý štart, udržal som si svoju pozíciu, dá sa povedať, ale do prvej šikany som išiel opäť z 5. miesta z vonkajšej strany, nehával som Oriolový miesto, ale ten do mňa ako vždy buchol, takže ma otočil úplne a potom som sa prepadol na skoro koniec štartového pola na nejaké 16. 17. miesto. No a potom sa začala stíhacia jazda a auto fungovalo výborne, dá sa povedať. Máme len mierne problémy, stalo sa zadu nápravou, ale jednoducho bol som asi najrýchlejší v tej prvej a prostrednej časti pretekov. A prebiehal som rado do radu, jednoducho, mal som super rýchlosť. A nakoniec som skončil na nejakom 8. mieste, aj keď ešte je veľa jazd predo mnou vyšetrovaných, pretože to boli veľmi akčné preteky, určite keď ste videli priamy prenos, tak to bolo veľmi zaujímavé, jednoducho každý sa do každého narážal. Ja som našťastie sa vyvaroval týchto vecí, no a popredbehal som čiste veľa jazdcov, no a uvidíme, čo bude zajtra. Zajtra máme preteky do obeda a štartujem zo 6. miesta, takže verím, že budem mať dobrý štart a už sa mi bude vyvorovať takéto veci ako na štarte, ako sa mi stali dnes. No a verím, že tú svoju rýchlosť, ktorú som dneska dokázal počas pretekov, tak pretavím do dobrého výsledku zajtra. Takže verím, že to pódium už konečne bude. Takže držte mi pekne palce a nezabudnite lajkovať, šerovať toto video a dajte mi subscribe na YouTube, pretože to je pre mňa veľmi dôležité. Takže majte sa.